Keď je laco v bráne, nikdy neprehráme. Hovorí vám niečo tento pokrik, slogan, s ktorým športom sa vám spája, alebo lepšie povedané, s akou podstatnou udalosťou vo svete ľadového hokeja. Fanúšikovia a nadšenci si určite vybavia severské krajiny, Fínsko a Švédsko, počas ktorých Slovensko získalo svoju druhú striebornú medailu, žiaľ zatiaľ aj poslednú. Mojím dnešným hosťom bude brankár, ktorý nám tento úspech vychytal a dúfam, že v dnešnej diskusii s ním vychytáme aj nejaké zaujímavé informácie a pikošky, ktoré nám o sebe prezradí. Slovenský hokejový brankár a strieborný reprezentant majstrovstiev sveta 2012 Janko Laco. Tak ahoj, vítaj u nás v televízii. Ahoj, ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak prosím, aké pocity, myšlienky sa ti vybavili možno pri tom slogane, ktorý si počul, čo teda v roku 2012 v maji skanovalo 100 000 fanúšikov, celé Slovensko. Tak niekto to už dávno vytiahol z nejakého šlabikára, že to bolo v šlabikároch starších. Takže sa to len takto pripomenulo, ale samozrejme pekné spomienky. Bol to veľký úspech Slovenska, bol vlastne teda, ako som už povedala, aj posledný. Je možno pre teba o to viac výnimočný, že si vlastne ty stal na jeho čele, že potom tu už nič také nebolo? Tak samozrejme doteraz po dlhej dobe to bola tá naša medaila strieborná, ale ja verím, že zase za generačne sa to troška vymení a zase budeme mať radosť z toho športu, z toho hokeja, takže ja verím, že niečo príde. Ty si vlastne vtedy pôsobil v týme HC Poprad, ktorý vlastne pôsobil a hrával v KHL. Aj si v niektorých komentároch alebo respektíve rozhovoroch spomenul, že vlastne teba vytiahli stať a nebolo to v čas ako niektorých mladých chalanov, že 20 rokov, ale tak neskôr vlastne, ako si ťa všimnal, alebo kto na teba prišiel, ako si sa ocitol na tých majstrovstvách sveta nakoniec teda? Naozaj to bola taká zložitá situácia. Dva roky predtým, alebo rok pred tou sezónou 2011-2012, ten projekt HCLU Poprad sa štartoval, a kde som takisto bol zapracovaný. Akurát asi po týždni, 10 dňoch nás zrušili. Takže to bola sezóna 10-11 a až v tej sezóne 11-12 sa to celé nakoplo. A ja som tam naozaj išiel vlastne v takej situácii, že ja som vedel, že tam budem ako druhý brankár, že nebudem dostávať nejak veľa priestoru, čo aj bolo možno niekedy do decembra, a až po prelome rokov sa to celé nejak tak otočilo a začal som dostávať viac priestoru v tej bráne. Čo môžeš povedať, že sa zviditeľnil tam a potom vlastne ťa na základe toho zobrali na majstrovstvá sveta? Asi áno, ja aj celý ten projekt, ktorý bol, tak sa formoval takým spôsobom, že vlastne bol tam tréner brankárov Dano Makony, ktorý nejakým spôsobom proste mi veril, dôveroval, tak povedal, že áno, skúste ho tam zobrať a nejak sa to celé vyplatilo a potom som sa zapojil aj do tej prípravy práve na majstrovstvá sveta. Tým viedol vtedy vlastne český tréner Vladimír Vujtek. Vlastne ako spomínaš možno, alebo ako by si ohodnotil toto rozhodnutie, alebo do budúcna, že či si myslíš, že by bol práve český tréner perspektívou pre slovenský hokej? Alebo ako vnímaš vlastne českého trénera v pozícii? Ten výber toho trénera v tej, pri tej reprezentácii si myslím, že nie som toho názoru, že by tam mal byť len Slovák, len Čech, len Kanaďan. Proste musí tam sadnúť naozaj strašne veľa vecí. Ten tréner musí mať dôveru, musí mať voľnú ruku vo výbere hráčov. Takže toto sa si myslím Láďovi Vujtkovi vtedy dostalo a naskladal naozaj ten tím naozaj taký vyvážený a nám to fungovalo. Ako by som možno opísal, teda je to podstatná rola, by som povedala, a teda by to fungovalo presne, aký on bol, alebo aký by mal byť teda ten tréner podľa teba. Vieš si predstaviť, že by sa aj ty možno pôsobil ako tréner, ako by to vyzeralo? Tak to je tréner s obrovskými skúsenosťami a spolupráci s generálnym manažerom Otom Sikorom vtedy naozaj vybrali. Nepovedal by som, že to najlepšie, čo bolo vtedy na trhu, ako sa vraví, ale naozaj to tak s citom vyskladali to mužstvo, čo je veľmi dôležité. Tá čia tréner,
ťažko povedať. Proste tá kariéra hráča je naozaj o niečom inom. Ten tréner má zase úplne iné povinnosti, inak to vníma celú tú hru, takže ale nikdy nevylučujem, nikdy nevral nikdy, takže uvidím, ako sa bude ďalej vyvíjať. Ja by som chcela len povedať na to, že vlastne poskladal dobrý tým, možno známe mená alebo tak, ale že vždycky to nemusí byť pravda. Napríklad sme čakali, bolo to tuším na majstrovstvách, keď hralo Slovensko, u nás tiež tam bola, dá sa povedať, najlepšia tá zostava, bohužiaľ to vtedy nevydalo, že vlastne kde potom môže byť tá chyba, že to také diskutabilné, že raz to vyjde, že raz to nevyjde, že... Ono sa vraví o takej chémii v mužstve. Vidíš, to ona môžeš povedať, Vero, ako to tam iskrilo. A je to naozaj o tom, ako si povedala, nie vždy je dobre zobrať to najlepšie. Proste ten tím sa skladá z rôznych hráčov, z rôznych pozícií, z rôznych úloh tých jednotlivých hráčov. A keď sa to podarí správne naskladať a každý ten jeden hráč príjme tú svoju rolu v tom mužstve, tak vtedy to má zmysel a hlavu petu. Takže, a toto sa podarilo, však bolo niekoľko mien, ktoré si viacerí ľudia tam ťukali na hlavu, že pre Boha, prečo sa berie tento a tento, prečo nejde ten a ten. Takže to je asi ťažko vtedy nejak hodnotiť a ja si myslím, že veľa hrá aj taký vnútorný pocit aj toho trénera napríklad, že sa nerozhoduje len podľa nejakých štatistík, že áno, tento dal 20 gólov za sezónu, tak poďme zoberme ho. Asi ten vnútorný pocit u toho trénera hrá veľkú rolu. Uh-huh. Ty si teda prešiel vlastne pôsobením vo viacerých tímov, boli to hlavne Slovensko, bol to Liptovský Mikuláš, Zvolen, Košice, Nitra, bolo to aj KHL, ako som spomínal, teda Poprad, uh-huh. Donbas, Donerk, Bariz, Astana a v Česku to boli Piráti, Chomutov, nakoniec teda v HC Košice. Ktorý ti možno klub prirástol k tomu srdcu, alebo najradšej nám spomínaš, že to práve ten rodný Liptovský Mikuláš? Tak samozrejme, Mikuláš, narodil som sa tam, vyrastal som tam, takže Mikuláš je srdcovka aj teraz po skončení kariéry som tam, vždy som tam chcel ostať žiť a fungovať tam, takže Mikuláš samozrejme číslo jedna. A také druhé pôsobisko, ja som to už v niekoľkých rozhovoroch povedal, že pre mňa je ten Donetsk, Donbas, také miesto, ktoré naozaj mi nejakým spôsobom vyhovalo, či mne, alebo rodine a celá tá organizácia, či hokejová, alebo mimo hokeja, tak na ten veľmi rád spomínam. Mm-hmm. Medzičasom si sa vlastne ocitol aj v druholigovej Detve, bol možno toto okamih, že si aj rozmýšľal, že či by si ukončil kariéru, alebo to nehralo pre teba, dá sa povedať, žiadnu rolu s tým, že si miloval hokej, keby hráš, poviem, aj v tretej lige, alebo tak by si to hral, lebo si to hral srdcom. Samozrejme, to bola tá sezóna, kedy sa prvý rok ten projekt Levu Poprad neotvoril. A tým pádom v tom období letnom už tie mužstva majú všetky tie hlavne brankárske posty vyriešené. Takže ja som naozaj ten začiatok sezóny nestihol a len som sa pripravoval v nejakom tréningovom režime. A prišla možnosť potom ísť do Detvy. Myslím, že som tam asi nejakých 6-7 zápasov alebo 8 možno odchytal. Potom som sa presúval do Nitry ešte v rámci tej sezóny. Takže ja si myslím, že to bola jedna z kľúčových vecí, ktorá bola, že tá Detva, tie podmienky tam boli veľmi skromné, čo sa týka aj toho zázemia. A vtedy som si povedal, že takto nechcem fungovať. A naozaj som sa kusol, ako sa vraví. Začal som naozaj dvakrát viac možno trénovať, proste aj mentálne som to vydržal a bol som silný, takže nejak sa to začalo potom lámať a som vďačný za toto, za takúto možnosť, že ma to nezlomilo, že som si povedal, že tak to už asi neviem, ostanem a zapadnem prachom. Nie, tam práve mne prišlo to, že toto nie,
a chcem niečo iné. To je úžasné. Ja som sa práve spýtal, či si rozmýšľal nad koncom, ba naopak ty si povedal, že naštartujem a to a budem ešte lepšie. Áno, áno, mňa to úplne opačne preplo. Mm-hmm. Tak potom bol niekedy okamih, kedy si možno rozmýšľal počas týchto klubov alebo rokov, čo sme spomenuli, že by si skončil, kým sa posunieme až sen, teda keď si naozaj skončil, že či bolo nejaké obdobie, kedy si rozmýšľal o tom konci kariéry? Cez tú sezónu nie, nikdy. Ako jediný moment tá detva, ktorá ma ale prepla opačným smerom. Mm-hmm. A vždy som mal nejak asi také tak aj šťastie na tie organizácie alebo kluby a ten kolektív v tom, takže nevrajím, že boli všetky roky ideálne, a to asi není v živote, nikdy nefunguje takto, takže naozaj mal som rád ten hokej, mal som rád ten kolektív, to celé okolo toho, takže a tých prvých 10 rokov, keď to beriem od 20-ky do 30-ky napríklad, tak som naozaj nemal nejaké vážne zranenia. Takže to možno bolo tiež také kľúčové, že ma to v tých sezónach nezabrzdilo nejak extra. Že si vydržal ďalej. Tak. Keď spomíname tie kluby, tak vlastne zatiaľ, dá sa povedať, že sme spomenuli skoro všetky, ale absentuje tamto NHL, teda zápasy za veľkou mlákou, že vlastne čo bol dôvod? Nechcel si ty ísť, alebo neprišla možno nejaká ponuka? Ťažko povedať, ani sa to nejak neriešilo, poviem pravdu, že tá prvá 10 ročnica z mojej strany nebola nejak oslnivá, ako poviem pravdu, že asi nemal si ma kto nejak vyhliadnúť alebo nejak tak a práve po týchto majstrovstvách v 2012 to mohlo byť možno opačne, ja neviem, to už keby bolo keby. Ale ja som pred majstrovstvami podpísal už zmluvu s Domasom Donetsk. Mm-hmm. Takže ja som mal už pred majstrovstvami kontrakt vyriešený. Čiže si nemohol v podstate, takže keby tým pádom náhodou to celé mm-hmm. akože padlo. Samozrejme, boli kadejaké reči, že keby si to nepodpísal. A keď som to nepodpísal, možno nie sú také majstrovstva. Takže ono všetko so všetkým nejakým spôsobom súvisí a myslím, že dobré rozhodnutie. Že všetko sa deje kvôli niečomu, jednoducho to tak malo byť a hotovo. A bol nejaký možno vysnívaný ten klub, o ktorom si ty niekde v kútiku duša ako športovec sníval, že tam by som chcel byť? Či by to aj bolo to NHL, alebo možno nie, ale bol nejaký? Nie. Nemal si nikdy? Nikdy som nemal vysnívaný. Ja som chcel hrať hokej a mne to viac menej bolo jedno, že kde. Uh-huh. A tak toho som sa aj držal a nemal som taký nejaký detský sen, že neviem. Chicago, hej, napríklad, alebo niečo. Nie, nemal som to. Možno práve preto si vidíš, vyhral, alebo bol ocenený ako najlepší brankár toho turnaja práve na tých majstrovstvách sveta 2012. Zúčastnil sa potom aj 2014 vlastne majstrovstie sveta zimnej olympijskej hry 14, majstrovstie sveta 2015. No ako spomínaš všeobecne na tieto roky, čo sa dá povedať, že bola vlastne tvoja najväčšia sláva, dostal si sa ľuďom do podvedomia. Chcel by si vrátiť tie roky späť, alebo možno ťa mrzí, že ich nebolo viac? Ako to vnímaš? Nie, určite by som nič nevracal, proste tá kariéra alebo ten celý blok tej športovej kariéry nebol možno ideálny v tom, že v 20 rokoch som nebol draftovaný, nemal som tú výkonnosť takú, ale nejakým postupne som si išiel a v tej 30-ke sa to celé otočilo a takže ja by som nemenil nič, proste tak to bolo a mám na to pekné spomienky, takže to sú pre mňa dôležité veci a to obdobie naozaj mi zanechalo veľa. V tomto čase vlastne na tom zápase ste chytali alebo striedali ste sa aj ty, bol tam aj brankár Hamerlík a bol tam teda Hudáček. Tak podľa čoho vás tréner vlastne stával, alebo možno keď si ty teda spomenieš, keď si nastúpil na ten zápas, presne ako vraj, že si išiel možno s tým, že nebudem až tak často bránený, alebo možno si ani nepredpokladal, že teda aký budeš výborný, že vlastne podľa čoho to tam bolo, že si nastúpil, nenastúpil, do akej miery štatistiky zohrávali potom? Tam už bola celá, od začiatku tej prípravy vlastne možno od toho konca marca, myslím, že sme nabehli na prípravu na majstrovstva sveta. Ja som tam naozaj išiel do tej prípravy s tým, že
Mal som relatívne dobrý záver sezóny ako brankár. Tým pádom idem do prípravy, ale všetko sa vyvíjalo tak, že skôr som počítal s tým, že z tej prípravy vypadne. Možno aj naozaj týždeň pred majstrovstvami, lebo ten brankársky tým sa nejak tak skladal a stále tam boli v hre ešte aj iné mená, ktoré by mohli do toho vstúpiť, či už chalani z NHL, Budaj, Halák, bolo to stále v hre. Takže ja som to bral tak, ale bol som tak nastavený a naozaj aj tú prípravu som si užil. A nakoniec to vyšlo tak, že sme išli na tie majstrovstvá my traja, ako si povedala, ja, Hudy a Hamas, takže išli sme tam na prvý zápas alebo celkovo na tú súpisku. Vždy sa zapisujú dvaja brankári a určitý počet hráčov. Ten tretí brankár sa nikdy nezapisuje kvôli tomu, že môže byť len určitý počet hráčov na celé majstrovstva. Takže ten sa nezapisuje, aby ak sa náhodou niekto s chalanou zraní, mohli ho dopísať na tú súpisku. Takže tréneri sa tak rozhodli, že zapísali teda mňa a Peťa Hamerlíka a Julo ostal mimo. Takže išli sme do toho my dvaja. Mm-hmm. Tak skúsam ešte na záver tohto prvého dielu možno prezradiť, že ktorý bol ten tým, kľudne sa napí, proti ktorému si mal, keď sme hrali, možno rešpekt. Nemuseli to byť konkrétne tieto majstrovstvá, mohli to byť možno aj tie o rok neskôr, alebo zimná olympijská hra. Či bola tá psychika nejako podmienená, že ide Kanada, idú javorové listy, teraz to bude o čosi horšie, ako ide Lotyšsko, Estonsko, Litva? Toto nie, to sme nikdy nemali. Vždy, asi to vieme všetci, sú silné týmy ako Rusi, Kanada, Češi, Fíni, Švédi. Ale paradoxne, proti takýmto súperom sa hrá ešte lepšie. Je to zaujímavé, ale hrá sa proti ním lepšie, sú to kvalitní hráči a koľko razy sa tie výsledky urobili aj proti takýmto súperom. A práve zápasy s takými možno vyrovnanými, možno slabšími mužstvami sme sa vytrápili alebo možno ich ani nezvládli. Hej. Mm-hmm. Takže a o tom je šport, o tom je hokej. A nemal som, ja možno z týchto majstrovstiev by som vypichol zápas, ja som to povedal už stokrát, že najhorší, najťažší zápas bol proti Francúzom, takže za tým si stojím. Áno, stále, nezmenilo sa to ani po tých 5 rokoch. Alebo... Tak dobre, ti ďakujem teda zatiaľ za tento prvý diel, za diskusiu. Musím pripomenúť, že my dneska natáčame aj Janko má meniny, takže tým by som ukončil, že prajem všetko najlepšie. Ďakujem. A budem teda rada, ak príjmeš pozvanie aj do druhého dielu, kde nám teda prezradíš toho ešte viac. Ďakujem pekne. No a vy, milí televízni diváci, sa teda môžete tešiť na druhý diel. Ak sme vás nadchli, tak si ho určite nenechajte ujsť. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.